Nachádzame sa na sídlisku v Trenčianskych Tepliciach, v tej najspodnejšej časti sídliska. Tu sú vlastne posledné paneláky, kde žije veľmi veľa mladých rodín a malých detí. Je tu jedno ihrisko, ktoré je teda už značne staré a napriek tomu sa rozhodli rodiny, že to tu začneme spoločne obnovovať. Začali takéto komunitné žitie, čo je z môjho pohľadu práve to, čo tá otvorená samospráva a súčasná doba vyžaduje, aby sa takto stretávali, aby si spravili takto spoločne celodenné programy, prípadne sa spolu najedli deti, aby sa zahrali, aby im vytvorili nejaké aktivity. Chcela by som touto cestou vyzvať aj iných, ďalších, ktorí žijú na našom sídlisku alebo vôbec v našom meste. Ak dostanú takýto nejaký nápad, nejakú myšlienku, že poďme niečo spoločne obnoviť, poďme si spoločne, ja neviem, posedieť, tam si porozprávame o problémoch, o všetkom, čo by sme vedeli ešte zlepšiť, prípadne vytvoriť nové. Som otvorená. Prosím, oslovte nás, budeme hľadať cestu a určite veľmi radi prispejeme k dobrému dielu. Takže toto je presne to, čo si predstavujem pod tým pojmom otvorená samospráva, komunitný život. To, aby boli ľudia v našom meste spokojní. Máme takú akciu v rámci sídliska, tohto tuná, dole spodného. Sme sa spojili rodičia v rámci toho, že tu máme všetci v rovnakom veku deti. Tak sme sa tak spontánne dohodli, že si spravíme taký víkend spolu. A navarili sme si guláš, nejaké jedlo sme si spravili a dohodli sme sa v rámci toho, že sme tu pomáhali teda v spolupráci s mestom vymieňať piesok a tam sme sa dohodli, že si spravíme takéto spoločné posedenie. Sme tu z viacerých vchodov, tuto na okolí a vlastne každý deň sa tu stretávame naše deti, aj my, ich rodičia. A sme tu vo veľmi dobrých vzťahoch priateľských, takže z toho to vyplynulo, že sme sa dohodli, že by sme tu mohli spraviť takúto akciu. Ako hodnotíte spoluprácu s mestom? No, myslím si, že hodnotíme veľmi, veľmi dobre, nakoľko sme našli proste úlomky skla v piesku a v podstate v ten deň sme to riešili s mestom, že niečo takéto sa tu našlo a predsa len začínajú prázdniny, tak sme chceli, keď sa deti hrajú, aby ten piesok bol čistý. A myslím si, že sme to naozaj technické služby pristavili auto, jedno povedie, otcovia všetci piesok naložili na auto a na druhý deň bolo v podstate pieskovisko vysypané novým pieskom. Stretli sme sa tu už vlastne v ranných hodinách, okolo 10. kde sme spoločne pripravili tento deň. Donesli sme si kotlík na guláš, grill, lavičky, chlapi samozrejme pivko. A v dobrej nálade sme si to tu všetko pripravili a deti sa tu zabávajú s nami tiež. Mali tu prichystané hry, donesli si sem aj hračky z domu, mali tu malovanie na tvár, rôzne súťaže, takže myslím si, že aj rodičia, aj deti si to tu patrične užívajú. My sme sa práve ráno o tom rozprávali, že by bolo fajn spraviť možno takúto akciu s deťmi a v rámci toho, že je tu veľmi dobrá partia ľudí a že by sme mohli z toho takú niečo tradíciu spraviť a spraviť nejakú tradíciu. Čiže inšpirovať aj ďalších ľudí. Áno, určite. Môže byť. A určite ľudí, ktorí by sa aj pridali. No. A najmä kvôli, sme sa aj stretli kvôli tomu, že sme boli dlhé, dlhé obdobie všetci zavretí doma aj s deťmi a nemohli sme sa stretávať či už v materskom centre Ovečka alebo na iných akciách, ktoré spolu, v podstate deti majú rovnaký vek, ktoré sme spolu trávili, tak sme konečne na čerstvom vzduchu a stretli sa všetky deti tu na tejto komunity spodného sídliska a myslím si, že sú všetci veľmi spokojní. V minulosti pred pandémiou, ktorá prišla na Slovensko, sme mali v Trenčianskych Tepliciach rodinné centrum Ovečka, ktoré veľmi dobre fungovalo a stretávali sa tam rôzne, nie len mamičky s deťmi, ale aj rodiny s deťmi, chodevali tam aj starí rodičia, rodičia, detičky, celé rodiny. Keďže prišla pandémia, tak rodinné centrum sme museli mať zatvorené a aj z tohto dôvodu sa veľmi teším, nielen ako predsednička rodinného centra Ovečka, ale aj ako zástupca mesta Trenčianskej Teplice, že sa opäť vraciame trošku do normálu, aj keď v tých exteriérových priestoroch, o to krajšie, že teraz začína leto a že sa vytvárajú takéto komunity, ktoré vznikli. Myslím si, že aj vďaka tomu, že mamičky sa poznali práve z rodinného centra Ovečka, a že takýmto spôsobom pokračujú v tom, čo my sme tu 12 rokov budovali
a tie deti sa budú poznať. Veľa im to dá nielen do tých škôlkarských rokov, ale aj následne do školy. Dnes tu máme veľa predškolákov, ktorí od septembra začínajú do školy chodiť v Trenčianskych Tepliciach, takže sa z toho veľmi tešíme. A tá spolupráca medzi rodinami a mestom naozaj je nutná, potrebná a pre budovanie komunít v našom meste je to niečo, čo je veľmi dôležité. Ak máte nejakých ešte ďalej, tak im to takto rozšírte, že takto si tu žijete a že je to úplne super. Niečo sme sa tu porozprávali o tom ihrisku, takže budeme sa snažiť spraviť, čo bude v našich silách. Neviem, či ešte v tomto roku, ale skôr teda už potom na jar, na ten ďalší rok. Dáme to niekde do rozpočtu, všetko, čo sme tak nejak asi slúbili. A v každom prípade, ak dostanete nejakú myšlienku, nejaký nápad, alebo že niečo treba, tak kontaktujte nás, dobre? Či už priamo mňa, alebo cez pani viceprimátorku, alebo už akokoľvek, to je jedno, dobre? Lebo dôležité, aby sme sa stretávali, rozprávali, len tak sa dajú veci pohnúť. A to nemyslím len tu, ale to myslím tak všeobecne. Lebo Facebook určite nie je tá správna forma na diskusie, takže veľmi rada sa porozprávam s každým a takto proste si to nejak predstavujem. Toto je to správne, podľa mňa. Tak ja sme sa naša bez nohy stretli a rozprávali, tak toto môže byť ďalšie formy, také voľnejšie. Možno dostajeme k tomu, že na budúci rok tu bude bazén pre vaše deti. No, super.